6 evakuačních šestikolek má do konce roku z Česka zamířit na ukrajinskou frontu. Na tu první už se ve sbírce vybralo přes 1 000 000 korun. Je vybavená třeba neprůstřelnými koly a nosítky. Může jet rychlostí přes 100 km v hodině. Vďaka úpravám a konstrukčným zmenám sme dosiahujeme väčších rýchlostí, ktoré zvyšujú pravdepodobnosť prežitia tej osádky a v podstate sú menší cieľ pre nepriateľa. Na mačknutie jedného tlačítka sa odpojí akékoľvek osvetlenie šestikolky a beh motora pokračuje, čo znamená, čo zvyšuje šancu na dovoz zraneného do bezpečia. První šestikolka se na frontu dostane už v červenci. Jmenuje se Taylor, po českém dobrovolníkovi, který byl loni v březnu zraněn v boji na Ukrajině a následně zemřel. Další stroje chtějí zakladatelé sbírky taky pojmenovat po českých veteránech. Vzhledem k tomu, že to byl dobrý instruktor, dobrý záchranář, tak jsem po něm chtěl pojmenovat stroj, který bude mít ty špičkové vlastnosti. No a dalším hostem ve studiu je Marián Bizub, předseda, zakladatel a koordinátor pomoci na Ukrajině ze spolku Cesta naděje života. Dobrý večer vám přeju. Príjemný dobrý večer. Já to vezmu úplně od začátku. Jak se zrodil ten nápad vyhlásit sbírku právě na nákup těchto vozidel? Ten štart bol ešte v minulom roku, kde náš člen a taktiež koordinátor pomoci v Ukrajine Vojta Pomykálek prišiel s nápadom urobiť evakuačnú šestikolku z dôvodu rýchlosti, manevrovateľnosti a prechodnosti v bažinatom teréne, kde išla začiatkom tohoto roku do Ukrajiny šestikolka 0, ktorá nám vyzbierala data a na základe toho sme sofistifikovali a vyhodnotené informácie sme vložili do nových strojov, kde ich chceme dodať do konca roku 6, pokiaľ sa nám to podarí. Čili chápu to správně, že tenhle stroj je v podstatě prototypem vyvíjeným speciálně pro Ukrajinu? By sa dalo povedať, tento stroj už existoval, ale my sme ho sofistifikovali do válečných podmienok pre medikoch, aby dokázali efektívne a rýchlo a čo najbezpečnejšie evakuovať raneného a bez straty vlastného života. Jaké jsou tedy ty prozatímní zkušenosti z bojiště, jak se to vozidlo osvědčilo? Zatiaľ je to veľmi dobré. Už máme skúsenosti aj s útočnými dronami, kde sa ukázala veľmi podstatná zrýchlenie vozidla a dosiahnutie maximálnej rýchlosti 120 km v hodine, kde ten útočný dron nedoletel tú šestikolku, dopadol za ňu a pri deštrukčným účinkom boli len zadná naprava a bola schopná dojeť do cieľa, kde nás to motivovalo zmenu kolies a urobiť ich neprústrelnými. Jak se vyrábí neprůstřelná kola? Popravde, sám neviem, ale poprosili sme výrobcu, že či by sa nám dokázal tento problém vyriešiť. A ten po veľmi krátkej dobe povedal, že áno, skúsia to. A po skúške v praxi sme zistili, že nám to pomôže nie len pri útoku priamom, ale je v prostoru strašne veľa z vybuchlej munície, ktoré majú ostré hroty a ich nepredieraviate gumy. Jak už jsme slyšeli, vozidla mají být pojmenovaná po novodobých českých válečných veteránech. To první po Martinu Taylorovi. Proč právě po něm? Z dôvodu, že je to nejaká ikona ľudí, ktorí pomáhali zachraňovať ľudské životy priamo na nule. A chodí nás tam strašne veľa, alebo respektíve zatiaľ stále veľa dobrovoľníkov pomáhať úplne dopredu, ale ten prekročil tú líniu alebo doslovo dopredu. Išiel až tam, kde sa chodí zomierať. A máte už vybraná jména i pro další šestikolky? Rozhodli sme sa, že z ďalšiu šestikolku nám pomôžu naši darci, kde vyberieme mena a necháme ich rozhodnúť. Pokud by někdo chtěl podpořit vaši sbírku, jakým způsobem to může udělat? Na našich stránkach, jak facebookových, youtubeových a Twitteru, nájde veškeré odkazy na Donio, kde budeme strašne radi, keď nám tí darci pomôžu s týmto úmyslom, lebo je to málo, ale pritom strašne veľa, čo dokážeme zrobiť. Každý ľudský zachránený život má neskutočnú cenu pre rodinu. Kolik peněz potřebujete vybrat a jak to jde? Na jeden stroj potrebujeme zhruba 1 000 000 korun, lebo samotný stroj ako v základnej verzii tá položka je celkom priateľná, lenže všetky modifikácie a úpravy proste navyšujú cenu, čo zvyšuje prežitie toho osádky, ale zhruba 1 000 000 a jde to relatívne na dnešné pomery dobre, až prekvapivo. Vy máte vyhlášeno několik těch sbírek, čeho všeho se týkají? My nie sme zameraní len na tie šestikolky a
pomoc v liniách, ale taktiež máme strašne veľa detských domov, ktorým pomáhame a náš zámer je hlavne pomáhať deťom a rodinám, ktoré prídu o otca. Taktiež aktuálne beží zbierka na deti, kde je zameraná na nákup školských potrieb a hygienu. To je ďalšia naša zbierka, ktorá je aktuálne v behu a tieto zbierky v podstate nám pomôžu financovať naše aktivity v novooslobodených oblastiach alebo pri oblastiach blízko bojoch. Válka na Ukrajině trvá už bezmála 2,5 roku. Nesnižuje to ochotu Čechů pomáhat? Skôr by som to povedal takto. Neznižuje, len Češi si vyberajú pečlivejšie, komu pomôžu. My môžeme povedať, že nám darci pribúdajú a viac menej cena daru klesá, ale počet darcov nám pribúda. Takže ten Čech, ktorý chce pomôcť, tak si vyberie veľmi zodpovedne, cez koho tú pomoc poskytne. Mimochodem, jaká je ta vaše zkušenost? Jak si Češi vybírají, čemu nebo komu pomoci, čemu naopak méně z těch vašich sbírek? Vidíte třeba, že na zbraně jde více peněz na pomoc dětem, které ztratili otce méně, nebo je to obráceně, nebo tam nevidíte rozdíly? Áno, Češi si uvedomujú jednu zásadnú vec, že bez zbraní Ukrajina nie je schopná ubrániť vlastné rodiny, čo je dosť podstatné, ale taktiež sú ochotní prispieť na siroty, ktoré po tých hrdinoch ostávajú, kde je naše pole pôsobnosti, zamerať sa na záchranu toho života a potom tých detí, čo ostanú. A môžem povedať, že detské domovy sa plnia. Jak jste se vy osobně dostal vlastně k této pomoci, k takto sofistikované pomoci Ukrajině? Kdy to začalo? Ono to začalo v prvým dňom vojny, kde moji ľudia, ktorí pre mňa niekedy pracovali, či napriamo alebo cez agentúry, tak ostali na tej ukrajinskej strane a posielali priame svedectva, čo sa tam deje. Žiaľ Bohu, dneska veľa tých ľudí už nie je medzi nami a to bol ten spúšťací impuls, kedy aspoň to málo, čo sme mohli zrobiť v tú chvíľu, tak sme sa snažili. No pomoc sa sofistikovala a dneska je to už o tom, že keď človek vidí to, čo vidí, ho nedovolí byť ľahostajným k tej celej situácii a robí všetko preto, aby sa, nedaj pán Boh, tento konflikt neprehúpol na našu európsku pôdu, lebo neviem si predstaviť, že by sme tieto problémy museli riešiť v našom prostredí. Jsme mluvili o vašich aktuálních projektech, ale když se ohlédnete za těmi 2,5 lety, tak jakou pomoc, v jaké hodnotě se vám už na Ukrajinu podařilo doručit? Viete, každý meria všetko číslami a veľkosťou, ale napríklad s niektorou firmou, neviem, či môžem menovať, sme doviezli generátor, kde sme napojili celú nemocnicu na jeden generátor a prebytok išiel do mesta. To bol celkom takový zajímavý projekt veľkého charakteru. Taktiež v Mikolajeve pre pretrhnutí prívodu vody do mesta sme boli jedni z prvých, ktorí sme tam priviezli zasobovanie vody a prostriedky pre zasobovanie vody. Taktiež v Iziumu sme boli prvá zahraničná organizácia, ktorá došla s potravinovou a hygienickou pomocou na druhobrežnú stranu. Takže v podstate tá naša pomoc je dosť široká vďaka množstvu našich členov a ľudí, čo sú ochotní riskovať svoj život či z českej, slovenskej alebo ukrajinskej strany. Jakým způsobem probíhá ta spolupráce s ukrajinskou stranou? Jak se dozvídáte o potřebách třeba oné nemocnice nebo o dalších věcech, které jsou potřeba a případně jak je to složité zkomunikovat, byrokraticky ošetřit a tak dále? Ako som už spomínal, tak sieť ľudí, ktorými som bol v kontaktu už pred vojnou, je docela veľká a viac menej z týchto rodín a týchto ľudí prichádzajú takové impulzy, že tam sa chodte pozrieť, tam z našho pohľadu vyzerá, že treba pomôcť a viac menej robíme si monitoring sami už dneska na týchto miestach, do akej miery sú dôležité a to nás smeruje našu pomoc a hlavne v tejto chvíli a v tejto dobe do zdravotníckych zariadení a do obvazišť vďaka zbierkom, ktorý sme zrobili. Jak se vyvíjí situace na frontě z vašeho pohledu? Alespoň tak, jak na Ukrajinu jezdíte, jaké máte zprávy od svých známých, od lidí, kteří pro vás třeba pracují? Viete, každý vám povie z tej pozície, kde je, že tam je to strašné. Čož je pravda z dôvodu, že každý z tých ľudí, kým môže, tak nás informuje, koľko kamarátok mu zomrelo. Tie čísla sú alarmujúce a je najvyšší čas sa postaviť k tomu čelom. Je
teraz možno málo prostoru tá Ukrajina v našich médiách, čož v ľuďoch evokuje, že to už končí. Práve v posledných 10 dní do Ukrajiny prebiehajú neustále raketové útoky, ktoré cieľia na civilné ciele a mali by sme sa stávať k tomu zodpovedne. Jak je to s morálkou Ukrajinců? Človek by čakal, že tá morálka upadá. Áno, sú regióny, kde ľudia majú plné cintoríny mŕtvych hrdinov a si povedia, že je najvyšší čas prestať. Ale sú potom oblasti, ktoré sú na východe, kde ľudia si zažili Rusoch, čo tam robili a proste tí sa nechcú zdať za nič na svete. Takže tam situácia je rozdielna podľa regiónoch. Říká Marián Bizub, předseda spolku Cesta naděje života. Děkuji, že jste přišel. Hezký večer vám přeji. Ja ďakujem darcom. Pekný večer. K další podpoře Ukrajiny se ve čtvrtek zavázaly všechny státy NATO s výjimkou Maďarska. Napadená